Tomáš, prosím ťa, čo si myslíš o memecoinoch a krypte? No, je to veľmi aktuálna téma, stále viac a viac sa rozmáha. V prvom rade by som si dával bacha na to, že to nie je nejaký trh, ktorý je regulovaný Národnou bankou Slovenska. Ak sa tomu niečo stane, ostávaš v tom sám, aj s očami preplač. Druhá vec, ktorá je tá, že už len keď si zoberieš tie názvy tých najznámejších, Dogecoin, Pepecoin, Flock, Shiba Inu, nejaké Trump mince a podobne, tak tu keď si zoberieš už len z tých názvov ti vyplýva, že to asi nebude niečo veľmi seriózne a stabilné, tá volatilita je tam obrovská. Zároveň dnes už fungujú rôzne voľne dostupné softvéry, ktoré umožňujú vytvárať tieto memecoiny, obrazne povedané komukoľvek, kto je len trošilinku lepšie technicky zdatný. A tým pádom sa z toho začína stávať taký lístok do lotérie. Proste vytvorím nejaké memecoin, dám do toho peniaze, podporím jeho rast, že sa o to zaujímajú aj ostatní a len dúfam, že sa mi z toho podarí vystúpiť skôr, než to celé splasne. Čo iné ako lotéria, kde dúfam, že zrovna ja budem ten, ktorý vyhrá, zatiaľ čo ostatní sa mi na to vyskladajú, to predstavuje.